Čo robia všetky ženy, ale nikdy si to nepriznajú? Otvárajú ústa pri nanášaní maskary. Stláčajú si prsia, aby sa v zrkadle potešili výstrihom. Raz som to urobila v sprche. Stísla som ich tak, že mydlo z môjho výstrihu vystrelilo priamo do oka. Hrajte sa so svojimi prsiami opatrnejšie, dievčatá. Nosia legíny alebo šortky, aby ukázali svoj zadok. Chápem, že je to pohodlné. A chápem aj to, že nie všetky dievčatá majú postavu, ktorú by v nich mohli ukazovať, ale dievčatá, ktoré behajú v mojej štvrti, no oni doslova nosia cyklistické šortky so športovými podprsenkami. No tak oni vedia, čo robia. Nedopíjajú svoje nápoje, kolu, kávu a podode. Ty náhodou nie si môj manžel? Hovoria, že nie sú hladní a potom ti kradnú jedlo z taniera. Som chalan. Súčasťou mojej práce je upratovanie toaliet každý víkend. A musím povedať, že po vás, dievčatá, zostáva len kopa porozhadzovaného toaletného papiera. Klamú o veku a váhe. Mňa ako anestéziológa to jednoducho privádza do šialenstva. Odstraňujú si chopky na brade. Dlhé vlasy všade. Raz som pracoval s niekoľkými ženami s dlhými vlasmi. Mali sme len pracovný vzťah, nespal som s nimi. A aj tak som občas nachádzal ich dlhé vlasy všade. V kancelárii, v aute a dokonca aj v sprche či vo svojej posteli. Vykrúcajú sa na posteli v psiej pozícii, aby videli, aké zvodne vyzerajú. Prisahám, každá to urobila aspoň raz v živote. Vygooglia si každého muža, s ktorým idú na rande, aby sa uistili, že nie je blázon. Neustále si obzeráme chalanov. Vieme, že nás pritom vidíte. A keď popierame, že ťa nepoznáme, nie len, že vieme tvoje meno, ale aj to, s kým je vydatá tvoja tretia sesternica. Používajú sprchu na masturbáciu. Neholia si tú časť nôh, ktorú zakrývajú džínsy. Tomu sa hovorí holenie, zimná verzia. Zadržiavame prdy. Pýtajú sa samé seba pri každej žene, ktorá prejde okolo. Je štíhlejšia alebo tučnejšia ako ja? Cikáme v sprche, v mori, v bazéne. Cítia sa hlúpo, pretože kvôli meškaniu si úplne presvedčili samé seba, že sú tehotné, aj keď minulý mesiac nemali sex. Zbierajú si vlasy, ktoré im vypadli na okraji vane, keď sa kúpajú. Niekedy sa tvárime, že nedokážeme niečo otvoriť alebo urobiť správne samé, aby to za nás mohla spraviť naša polovička, aby sa cítil dôležitý a potrebný. Robím to už dlhý čas a keby ste len videli jeho neuveriteľný úsmev za každým, keď mi pomôže. Položia veci doma na náhodné miesta a potom zabudnú, kde čo je. Majú potešenie z obdivovania a chytania mužských zadkov. Predstierame, že sme muži na internete alebo v online hrách, aby nás nikto neurážal, alebo, čo je ešte horšie, neignoroval, keď potrebujeme pomoc či odpoveď na nejakú otázku. Toto sa väčšinou týka automobilových skupín. Plánujeme si celý deň na predvádzanie nových šiat, ktoré si chceme obliecť na večernú párty a nakoniec ich na poslednú chvíľu pred odchodom vymeníme. Majú problém nájsť vlastný klitoris. Áno, viem, kde sa nachádza, ale aj tak je ťažké ho nájsť. Nenávidíme, keď nás posadia na koniec lavice namiesto do stredu. Každý predsa vie, že sedenie v strede ti dáva prístup ku všetkým rozhovorom okolo. Rozprávajú sa o svojom sexuálnom živote s kamarátkami. Práve som sa rozprávala s jednou, ktorej sa veľmi páči chalan, ale má maličký penis. A iný chalan, s ktorým spala, mal obrovský a toho tiež neznášala. Čakám na tvoj like. Niekedy, keď si oblečiem tanga, sa nejako posunú dopredu tak, že tenký pásik vlezie do pošvy.
Úprimne vám poviem, je to hrozné. Áno, vždy si ich opravím. Ak uvidíte niekoho, kto na verejnosti predvádza niečo podobné rituálnemu tancu, tak je pravdepodobné, že sa snaží upraviť ťavie kopýtko. Majú menštruačné nohavičky, obnosené, vyťahané alebo nie veľmi čisté. Dosť dobre ich schovávame v zásuvkách s bielizňou. Keď nám niekto dá kompliment, čo povieme? Ale no tak, prestaň. Čo tým v skutočnosti myslíme? Pokračuj v tom navždy. Nikdy s tým neprestaň. Nikto sa k tomu ešte nepriznal, ale viem, že nie som jediná, takže... Nechcú si kupovať veci vo väčšej veľkosti? Preto nosia svoju veľkosť, ktorá im už dávno nesedí. Pokračujú v nosení tesných nohavíc príliš dlho, pretože sa boja chodiť po obchodoch s oblečením. Nakupovanie ich núti cítiť sa tučnými. Železobetónová logika do čerta. Nevyhodia obľúbené nohavice, z ktorých vyrástli pred 10 rokmi, pre prípad, že by sa do nich niekedy znovu vošli. Klamú o svojej váhe. Snívajú o tom, že budú menšie než ich partner, aby mohli bez problémov nosiť jeho oblečenie. Nenávidia fakt, že váhy v ambulancii lekára vždy ukazujú o pár kil viac než tie doma. A nikdy to nie je naopak. Ak to mám stručne zhrnúť, úplne spadajú do všetkých stereotypov, ktoré im spoločnosť nanútila a nikdy nepriznajú, že ich to nejako ovplyvňuje. V určitom momente používajú niečo, čo nie je dildo, ako dildo. Moja kamarátka mi povedala, že keď je veľmi opitá, často používa namiesto dilda starú riasenku. Holíme si chlopky na vrchu prstov na nohách. Urobíme 86 fotiek, kým ti pošleme tú jednu, ktorú schválime. Po veľkom jedle si vystrčíme brucho a predstierame, že sme tehotné. V sprche si vyťahujeme dlhý vlas zo zadku medzi polkami. Urobíme čuchací test na potenciálne špinavom oblečení, skôr než sa rozhodneme, či si ho obliecť alebo nie. Presne tak, muži v tom nie sú jediní. Z nového krátkeho účesu sa tešíme presne 2 dni. Hneď ako vyprchá fénovanie, chceme mať späť svoje dlhé vlasy. Sledujeme pekné dievčatá na Instagrame, Facebooku. Možno na ne žiarlime, ale úprimne si stále hovoríme, kiež by som mala také. Aj my zabúdame na narodeniny a výročia. Častejšie, než si myslíte. Neznášame tvoju kamarátku rovnako, alebo možno ešte viac, než ty neznášaš našich kamarátov. Len si to nechávame pre seba. Držíme sa za ktorúkoľvek časť tela pre pocit pohodlia, alebo jednoducho z akéhokoľvek dôvodu. Ďakujeme za sledovanie, priatelia. Podielte sa o svoje myšlienky v komentároch a nezabudnite sa prihlásiť na odber.